serus či to ďalšom videu. Takže moc sa toho neudialo, keďže ste asi zachytili, že ten trh bol viac zavrtý ako otvorený, ale dneska teda máme otvorený trh, čiže ďalej expandujeme, ako vidíš, v eurách, tu mám 22,87 nezainvestovaných, čiže zbiera sa tam na, 50, na tých 50 dolárov, 42,91 je profit, 21,465 mám hodnotu portfólia. V dolároch to je skoro 28 dolárov. Sú akože z dividend, príjem, ktorý mi prišiel. A 5237 dolárov som v pluse. A 26200 skoro máme vlastne hodnotu portfólia. Vidíš, že dneska sa darilo Apple. Ďalšia nejaká taká väčšia vec bola pri Aliexpresse, AliExpress dosť padol, keďže majú nejaké vyšetrovanie s vládou čínskou. Takže myslím si, že je dosť veľká šanca na to, aby si si buď vytvoril nejakú pozíciu, alebo prikupoval. Vidíš, ja som stále aj tak 36% v pluse, aj keď to tak padlo, pretože som ho kupoval za nejakých 150 a 177. Čiže ja som ho kupoval tu za 150, takže ja, som, ja už držím dlhší čas a 177 niekde tuto som kúpila ďalšiu takže ale vidíš, že v krásnom pluse som takisto stále to isté platí aj pri, aj pri Xiaomi, že tiež išlo dneska napríklad dole o 4,4% ale tak mám na nej 219% pretože som ho kúpil tuto na, na tom spodku, čiže ono toto je vlastne tá dlhodobá stratégia aby si vlastne kupoval také spoločnosti, ktoré sú nižšie, preto to kupujem tak, ako to kupujem. Samozrejme kúpim aj tie, ktoré sú vysoko, lebo keby som také nekupoval, tak by som vlastne málo asi prikúpil z, napríklad z Apple, alebo z Microsoftu, alebo z Tesly, keďže tie akcie proste rastú. Vidíš, že na Tesla už mám 1181%, čo je úplne, že mega. Ze, zo 100 dolárov mám 1300 skoro, takže si zober, že keby tam máš 1000 dolárov, tak teraz by som mal z toho 13 000. Takže je to veľká sila. Samozrejme, tá Tesla je taká proste nahepovaná. Uh, jasne, je to budúcnosť, elektromobily sú budúcnosť, ale treba brať aj vohľad aj iné veci, že proste má to strašne veľkú market cap oproti iným automobilkám, ktoré takisto robia uh, tieto elektro, elektromobily, Bavorák, Mercedes, Renault, všetci, aj Volkswagen, proste celá tá koncepcia sa zaoberá tiež elektromobilmi, čiže není Tesla jediná na svete, ktorá robí niečo také. Pozeral som teraz aj video, že vlastne Musk sedel v vlastne konkurencii od modelu 3 jeho Tesly od Volkswagenu a nevytkol tam nič. Jedine čo vytkol a mohol vytknúť bolo, že akcelerácia, to je všetko. Že ten Volkswagen proste bol pomalšie dlhšie mu trvalo sa rozbehnúť, ale inak takisto kvalitné a elektrické auto. Takže trošku je to taký blázinec toho Teslou, ale mne to akože nevadí, keďže som akcionár Tesly, takže mne to ako prišlo vhod, ale chcem, aby proste ste vedeli to, že je to nezdravé, aby proste za rok alebo koľko držím tú akciu, som mal také percentá. Určite to není náhoda, lebo keby to bola náhoda, tak tú akciu nemá v portfóliu. Akurát, že túto návratnosť som očakával možno, ja neviem, za po piatich rokoch, nie po roku, že tisíc percent. Ale nevadí. Ja som spokojný. Ďalšia vec teda je, že Amazon ten tiež sa, tiež sa rozrastá stále, ako vidíš, takisto sú to nejaké obkluky a teraz zase trošku rastie. Čiže ono to portfólio rastie aj celkovo, už máme 108 členov, skoro 311 tisíc e, máme vlastne spolu hodnotu. Najnovší je teda KUTO 243, ktorý sa 25.12. pridal. A je teda minus 0,37% zatiaľ. Takže to je taká novinka. Čiže o tej Tesle je to také, tí čo to shortujú, tak prerobili strašné peniaze, lebo proste tá Tesla do dole neišla. Zase keď ju chceš kúpiť je strašne drahá, čiže najlepšie je to, že už proste v nej máš zainvestované a že ju držíš. Lebo ťažko sa teraz aj kupuje a shortovať by som to teda nešortoval vôbec, neskúšal by som, pretože tá Tesla je ozaj nevyspytateľná a to, čo veľa analytikov hovorilo, že má strašne chorý rast a už to tak rast nemôže, tak rastla úplne v pohode ďalej, takže netreba aj na tých analytikov dávať, nie vždy majú pravdu, väčšinou pravdu nemajú, takže preto aj keď sa mám niekto pýta, že ja neviem, že, jak, že nejaká akcia, že koľko bude mať teraz dopredu 5 rokov výnosnosť, to nevieš povedať, ja To ti bude hovoriť, že to vie, tak, tak klame, pretože nevie. Nikto to nevie, keby to vedeli, to isté napríklad aj tí tradery, to som vám aj chcel hovoriť, že aby ste vlastne si nekupovali kurzy nejaké investičné, investičné nejaké možno také, že ťa naučí základy, to je hej, ale také, že trading, tak to by som nekupoval, pretože keby to ten človek vedel, tak nerobíte kurzy a zarába na tom strašne love. A keď to nevedia banky ako Goldman Sachs, Bank of America, tam majú svojich traderov, ktorí každý deň tradujú a keď im proste im netrafia vždy a tie sa im nedarí a niektorí sú mínusoví v takýchto obrovských korporáciách, tak neverím tomu, že proste niekto z obyvačky si doma traduje, zarába si 10 000 eur za týždeň, jak to reklamujú na Instagrame a na podobných veciach. Takže veľký pozor by som si dával na tieto veci najbezpečnejšie a najlepšie investovanie pre teba a tvoj dôchodok alebo nejakú bezpečnú, bezpečný rast tvojho majetku je dlhodobé investovanie. To je jedno, či si vybereš etf či si vybereš 10 spoločností, 20 spoločností, 80 spoločností alebo 200 spoločností. Alebo si kúpiš Russella, kde je 2000, 2000 spoločností. Aj to môžeš mať, aj tá, tá rastie tak takže to, či máš 50, 100, 200, 500 akcií, to je na tebe, to je tvoja vec, nepočúvaj druhých ľudí. Taký, čo má proste 10 akcií, preto, lebo má 500 dolárov a do každej dal 50, tak taký ti môže vyprávať, že on má len 10 a je to lepšie, len má 10, lebo na viac ich nemá. To je taká jedna vec a na druhých brokeroch je to ešte horšie, keďže nemajú fractional shares a chceš mať príklad Amazon v portfóliu, tak potrebuješ 4000 eur, aby si si kúpil Amazon, Takže vtedy tie ešte ti môžu povedať, že no ja mám len 5 spoločností, však máš, lebo musíš dať do jednej 3000 eur, aj keď nechceš. Takže ja som zastanca skôr tej diverzifikácie, bezpečnosť toho portfólia. Aj tak mi to krásne zarába, ako vidíš, dneska teda 0,58%, 150 dolárov len tak za dnes, takže vidíš, že to stále rastie hore, len treba byť trpezlivý a nepodliehať panike, nepodliehať názorom druhých ľudí, ktorí ťa budú ovplyvňovať, aby si možno zmenil svoju taktiku, alebo aby si prestal s akciami robiť, alebo aby si išiel full, proste všetko do krypta, alebo všetko do Tesly. To sú také krátko, to je taký krátkodobý pohľad, pretože všetci si mysleli, že, do, že dobre Tesla vyletela a teraz bude letieť ďalších 10 rokov. Nemusí to tak byť. IBM bola proste firma, ktorej sa darilo strašne dlho, proste rástla, a potom sa to proste zastavilo, áno, vidíš, ako to je teraz, to isté sa môže, toto isté sa môže staré Tesla, takže, není na mieste to, aby si ty, tuto, keď je to na maxime, ak je to teraz s Teslou, že tuto si to nakúpíš za 10 000 eur, za všetky peniaze, ktoré máš a potom budeš vlastne za 5 rokov nezarobíš na tom nič, lebo si dal všetko do jednej spoločnosti, ktorá, ktorej sa darilo, príklad, 10 rokov dozadu, ale 10 rokov dopredu sa tak jej dariť nemusí, preto má, máš, má diverzifikované portfólio, a rebalansovať a vyvažovať to portfólio. Čiže keď vidím napríklad, že tu mám minusové, kde som to kúpil draho, alebo teda ovplyvnila to napríklad Boeing, American Airlines, United Airlines, ovplyvnila to korona, pretože to je letecký sektor, Chevron, Exxon, Shellku ovplyvnila cena ropy, takže to si musíš pekne prikúpiť a vyvažovať to portfólio, aby si bol proste vo všetkých odvetviach a rovnomerne zainvestovaný. Nie, že budeš mať 21 tisícové portfóliu a budeš mať 20 tisíc Tesla a tisíc eur budeš mať rozhodených do 20 firiem. To diversifikácia není. Diversifikácia je taká, aby si mal proste to svoje peniaze bezpečne rozinvestované po kvalitných firmách, ktoré buď platia dividendu, neplatia dividendu, môžeš mať aj rastové portfólio, ale majú ho, maj ho rovnomerne diversifikované, aby si proste neprišiel o peniaze, alebo proste on, keď predtým padla AliExpress o jeden deň za 14%, tak ja som bol v tom dni v pluse. Ten, čo má 50%, 60% v AliExpresse, tak ten v pluse nebol. Ten akože ťažko zaplakal. Takže zase toto droplo, ja to môžem využiť a prikúpiť. A nemusím sa opúšťať, že ja neviem, že mal som tam 10 tisíc a teraz z toho mám 7 lebo mne sa to proste nestane, lebo keď sa to stane, pri jednej z akcií, ktoré mám, máme 125 v spoločnosti, keď sa to stane aj pri desiatich, že proste za jeden deň padnú 10%, ty môžeš byť stále v ten deň v pluse, pretože máš rovnomerne vyvážené krásne portfólio. Nejde o to, niekto naháňa, proste chce mať 100% ročný zisk, čo je úplná chujovina, lebo to je mali úplne všetci, to sa ti môže dať rok, dva, päť, potom sa to dať nebude. Takže ja osobne idem radšej tou bezpečnejšou cestou a vidím, že ľudia mi rozumejú, keďže tu je 108 členov a proste investujú takisto ako ja. Takže není im to cudzie a každý, čo proste tie peniaze zarobil a váži si tie peniaze, si ich vydrel, tak ich nebude riskovať s tým, že dá proste 100% peniazy do nejakej Tesly alebo do, len do Amazonu, lebo čokoľvek sa môže stať, čo proste nečakáš. Takže a čím viac peňazí máš, tak tým inak rozmýšľaš. Ja keď som tu mal 2000 euro, som rozmýšľal trošku ináč, ako keď to mám 20 000 eur. Takže aj to veľa vás časom zistí, že čím viac peňazí máš, tak tým rozmýšľaš nejako inak, tým si viacej opatrnejší, pretože už si nejaké, nejaký majetok vybudoval a potrebuješ ho udržiavať, aby rástol. Nepotrebuješ mať 1000%, keď si začínaš, že máš 200 euro už keď máš 20 tisíc, alebo keď budeme mať 100 tisíc, tak už ty nepotrebuješ nahánať, aby si mal, ja neviem, 50% ročne. Lebo ty už máš proste 100 litrov a z tých 100 tisíc, keď zarobíš len 10%, tak si zarobil 10 000 eur za rok. To bolo do robote nezarobí. Takže treba na to pozerať aj tak. Aj v tej knižke Najbohatší muž v Babylone si to mal jasne napísané. E, riziko není dobré, radšej zarobiť o 2% menej a mať safe investíciu, o ktorú vieš, že neprídeš, ako nahánať percento a proste prísť o tie peniaze. Tam bola takisto bezpečnosť na prvom mieste, pretože musíš myslieť na zadné dvierka, musíš myslieť na to, že raz budeš starý a musíš myslieť na to, že proste to budeš potrebovať na dôchodok. A nie, aby sa ti pred, ja neviem, 5 rokov pred dôchodkom zo 100 tisíc budeš mať, ja neviem, 10, lebo dopadne to ako toto Wirecard. Proste jeden oný malý škandál zo 40 eur, išlo to na 190 eur a keby si tam dal proste do toho všetky svoje peniaze, že budeš tak nahajpovaný a budeš tomu veriť takisto, ako veríš v Amazon alebo vo Vizu alebo Mastercard, tak by si teraz plakal, lebo by si mal príklad zo 100 000 eur, by si mal 100 eur. Takže veľký, veľký pozor na to, čo robí s peniazmi a rozmýšľaj do budúcna a rozmýšľaj, aby si to mal bezpečí, nielen len zisk. Lebo aj to, že teraz napríklad všetky peniaze by si dal do Mastercard, lebo však áno, darí sa aj z dlhodobého hľadiska, ale môže sa niečo stať, čo nepredpokladáš, napríklad zmiznú, zmiznú platba kartov, nebo daj, teda ozaj to bude, bude to krypto, nehovorím, že to bude Bitcoin, môže to byť iná kryptomena, môže to byť vytvorená kryptomená štátom, ale stále si myslím, že tie kreditné karty budú a Mastercard aj víza, že určite budú a zarobia veľké, veľké prachy behom 10-20 rokov, ale nedáš tam všetky peniaze, pretože musíš byť trošku zodpovedný a musíš rozmýšľať, aby si proste mal zabezpečené tie peniaze a aby si o to neprišiel. Takže to je taká moja môj pohľad do mojej hlavy a do toho, aby si vlastne rozmýšľal aj nad bezpečnosťou nie len nad, nad tým naháňať zisk a ísť 100% do nejakej jednej spoločnosti alebo do, do, Bitcoinu dať 100% alebo tak. Lebo zase, teraz zase mi môže niekto povedať, že no dobre, však ale keby som dal do Bitcoinu 100%, tak aha, koľko by som mal zarobené, lebo stalo 10 a teraz stojí 26, by si mal 150%. Však to je v poriadku. To si hovorili aj túto títo ľudia. Potom to tuto prikúpil v roku 2017 a čakal 3 roky, kým, kým sa dostal na nulu a nezarobil ani cent na tom, lebo nebol žiadny interes sa tam neplatil, neboli žiadne dividendy, nič z toho nemal ten človek, čo to kúpil tu. Čiže zase, bitcoin je proste teraz tu a keď tu ho kúpíš a proste budeš ďalších 5 rokov čakať možno, aby sa dostal na túto hodnotu, takže rozmýšľajte aj tak, nebuďte len nahépovaní a zaslepení niečím, že je toto teraz letí, tak všetky peniaze tam daj. Nie, práve že. Najviac peňazí zarábajú tí, ktorí investujú do vecí, ktoré si nikto nevšíma. Kde je najväčší hype, tak to už proste všetci o tom vedia. A to je môj názor. Môžeš mať iný, ja nikomu názor neberem, ale proste zamysl zamyslite sa na to bezpečnosťou. To je celé, čo som chcel, čo som chcel povrať v tomto videu, že bezpečnosť je na prvom mieste, čiže diverzifikácia, mať len určité percentá v rizikových skupinách, nejakých aktív alebo nebude aj pákovaniu a mať a aj viacero sektorov zastúpených. Nie, že budeme mať 10 spoločností, všetky budú technologický sektor a bude si mysleť, že ak si super diversifikovaný, lebo máš 10 firiem. Keď je 10 firiem z jedného sektora, tak to diversifikácia není žiadna. Takže odporúčam tú knižku, ten inteligentný investor a tam vlastne zistíš veľa vecí aj o týchto sektoroch, príbehy o firmách, ako je Intel a Proste, že čo zažili čo alebo coca cola proste, že to, to sú tam neuveriteľné veci popísané takže odporúčam čítať, vzdelávať sa a mysleť na tú bezpečnosť takže teším sa na ďalšie video ktoré by malo byť v stredu pod, pod videom nájdeš zase link na už len všeobecný tam dám na ten Martinus čiže tam si klikneš že keď chceš si kúpiť nejaké knižky si môžeš kúpiť a ja budem mať z toho tú maličku proviziu ak som spomínal za ktorú si kúpim knížky aj ja a ešte tam budeš mať link na to eToro ak si nie ešte zaregistrovaný a chcelo by si teda investovať na tomto brokerovi, ktorý mám ja kde sú teda aj fractionné shares aj není poplatok za nákup predaj ako by u iných jediná teda nevýhoda je tá s, tým, s tými dividendami ale to je, to je celé stále sa to oplatí viacej ako napríklad Lynx, Keďže ja by som napríklad za jeden mesiac prikupujem proste 5 firiem a chcem ich kúpiť za 500 dolárov. Pritom keby ich kúpujem na Linkse, tak ich nekúpim, lebo mal by som maximum 100 dolárov na jednu firmu vyčlenených. Takže niektoré firmy stoja viacej a keďže sú tam neni frakčné shares, tak by som ich nekúpil tak, ako ich chcem kúpiť. A aj keby som ich kúpil, že by boli teda cenovo tak pod stovku, ako napríklad Heinz alebo Bank of America, alebo Coca-Cola, že by som si takýchto 5 firiem vybral a kúpil. Zase by som zaplatil 5 eur za každú firmu, lebo tam máš 5 eur za každý nákup. Čiže keby som ja kúpil napríklad Heinz, Bank of America, Coca-Colu, tak by som mal 15 eur len poplatky za to, že som tí 3 firmy kúpil. Takže to si treba spočítať. Neobhajujeme to ro, ani, ani links, nehatím ale myslím si, že ten links je určený skôr na takých, ktorí kupujú stále jedno ETF, napríklad donovali 500 eur mesačne alebo 1000 eur, že nekupuje viacero firiem, lebo tam vlastne keď za 1000 eur kúpiš to ETF, tak máš vlastne stále len tých 5 eur poplatok. Ale keď kupiš za 1000 eur, budeš chcieť kúpiť, ja neviem, 10 firiem, tak už máš 50 eur poplatok, lebo za každý nákup máš 5 eur. Takže treba si to spočítať aj takto a hlavne hovorím bezpečnosť. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť, teším sa na ďalšie video s vami a počujeme sa v ďalšom videu. Čaute!